Ja som chcel hneď v úvode povedať, že ak sa pozriete na novelizáciu, ktoré predložilo ministerstvo práce, tak to nie je žiadna revolúcia. Myslím, že to bol nemecký prezident, ktorý povedal, že 85% nových právnych úprav je dielom bruselskej administratívy alebo Európskeho parlamentu. To obmedzenie medzinárodnými zmluvami, európskymi direktívami je také, že ak my príjmeme nejaké zmeny, ktoré budú v súlade s týmito smernicami, tak zmeníme odtieň z ružovej na menej ružovú, ale on nebude modrý, ten zákonník práce. Jednoducho nie je možné do zákonníka práce zaviesť, aby ženy na materskej dovolenke pracovali 12 hodín v bani. Nie je možné zaviesť to, že zamestnanec bude môcť za týždeň odpracovať 80 hodín. Je to také základné nastavenie, čo sa môže a čo sa nemôže, je už teraz tak prísne stanovené medzinárodnými zmluvami, že my sa teraz bavíme o odtieni toho zákonníka práce. A ono sa, ako to pán Tomáš povedal, je veľmi ťažké hodnotiť tú právnu úpravu v zmysle, čo je výhodnejšie a čo je menej výhodné. Si pozriete medzinárodné porovnania, tak napríklad OECD sa snaží nejak kvantifikovať to, kde ako upravené pracovné právo a nakoniec dospejú k tomu, že sú schopní tak povedať, toto je mierne prísnejšie, toto je mierne menej prísne, ale bavíme sa o malých odchýlkach. Tá podstata ako taká, to, čo naša súčasná spoločnosť považuje alebo akceptuje ako minimálne nároky zamestnanca a možnosti zamestnávateľa sú proste tak prísne dané, že my nespravíme revolúciu v pracovnom práve. Tu nejde o novelizáciu, ktorá by zamestnanca postavila na úroveň 14-ročného chalana v 19. storočí v textilnej fabrike. To jednoducho nie je pravda. Druhá vec, ktorú som chcel spomenúť, je, že ja by som navrhoval dohodu, aby sme obmedzili používanie termínu produktivita práce z makropohľadu na Slovensku. Ak sociálna poisťovňa eviduje 1,5 milióna zamestnancov a toto číslo považujeme za vstupuje do menovateľa tohto vzorcu v produktivite práce, tak je jasné, že pri miere nezamestnanosti alebo pri počte nezamestnaných 500 tisíc ľudí, ktorí sú obyčajne nízko kvalifikovaní, tá produktivita práca stúpne úžasne vysoko. Rovnako je jasné, že ak máme daňovo-odvodový systém nastavený tak, že láka zahraničné investície s vysokou kapitálovou náročnosťou, kde je podiel práce na výsledku relatívne nízky, tak je jasné, že produktivita práce bude vysoká. Nepoužívame toto číslo teda na to, aby sme popísali, aký je ten slovenský trh v porovnaní s inými krajinami. Ten slovenský trh je proste špecifický, má tieto pravidlá. Máme ohromné veľké množstvo nezamestnaných s nízkou kvalifikáciou, ktorí keby mohli robiť to, čo by dokázali, tak tá produktivita by automaticky klesla do produktivita práce. Čisto len preto, že to je jednoduchý štatistický výpočet. Ja by som to prirovnal k takému ako priemerná mzda, že je to údaj, na ktorý je každý zvedavý, ale nemá to tak silnú vypovedaciu hodnotu, ako sa mu pripisuje. A mám tu ešte zároveň jednu zmienku. Ja už som to spomínal, že práca je dobrovoľná výmena. Nemáme otrokársky systém, nie je možné zamestnávať proti vôli. Aj by som nebol rád, keby sa na zamestnávateľov nazeralo, akože to sú tí drakonickí kapitalisti, ktorí sa snažia vytiahnuť poslednú hodnotu z toho človeka. Tak to nie je. Na druhú stranu, keby zamestnávateľia vedeli, že im vyšší výkon podá človek, ktorý pracuje 6 hodín a nie 8, keby vedeli, že je to efektívnejšie, tak ho zamestnávajú na 6 hodín. Nerobia to tak zatiaľ. Ja nechcem, aby táto diskusia bola politická alebo nejak v emotívnych rovinách. Ja mám rád ten taký vecný pohľad. Vecne sa dá diskutovať o odstupnom, dá sa diskutovať o konkurenčnej doložke,
ale nejak sa nechcem púšťať do toho, či zamestnanci na Slovensku trpia alebo nie, pretože je mi jasné, že situácia na východnom Slovensku je úplne iná ako na západnom Slovensku. A môžeme sa teda pustiť do tej diskusie o tom, či ten človek na východnom Slovensku by mal mať možnosť robiť jednoduchú prácu za 250 eur, ale dnes nemôže alebo nemá. Ďakujem pekne, pán Verona, a prosím na radu.